Jeden z prvých hradov na Pohronskej hradnej ceste, ktorý sa podarilo zrekonštruovať do jeho pôvodnej podoby, je hrad Revište. Odteraz sa môžete v ňom poprechádzať tak, ako vyzeral v 17. storočí. Samozrejme hovoríme o virtuálnej realite. Krajská organizácia cestovného ruchu Banskobystrického kraja zadala úlohu vývojárom a na svete je mobilná aplikácia, ktorá toto umožní každému. Funguje to tak, že dole na parkovisku je tabuľka, ktorá vám ponúkne QR kód, ktorý si zoskenujete do svojho mobilného zariadenia. A ako náhle máte aplikáciu, tak na hrade nájdete 7 bodov, 7 markerov, ktoré keď zachytíte touto aplikáciou vo vašom mobile, tak potom už len takto pozeráte mobilom na tých konkrétnych miestach a vy vlastne vidíte, ako vyzeral hrad v tom 17. storočí. A my sme ešte doplnili aj animácie, ktoré vytvoril študent. A sú to 2D animácie v 3D zobrazení. Je vidieť, že je to cieľ vyslovene zatraktívniť ten zážitok. Stačí, keď si na hrad zoberiete svoj telefón alebo tablet, ktorý podporuje takúto virtuálnu realitu, doma alebo na mieste si nainštalujete aplikáciu Revište 3D a okrem krásnych výhľadov a prechádzkach po zvyškoch tohto hradu si môžete hrad pozrieť aj v jeho pôvodnom stave alebo dokonca sa odfotiť s hradnými pánmi. No celý projekt trval možno aj rok, ale to neznamená, že je tam rok práce, ale ide o to, že vlastne snaha bola vytvoriť veľmi pekný model, ktorý sa mal podobať, alebo teda zobrazovať tú podobu hradu z minulosti. A preto tá práca vyzerala tak, že my sme niečo urobili a vlastne sme to poslali na konzultácie a čakali sme, kým druhá strana, alebo teda aj pán Bona, vytvoril nové podklady, pomocou ktorých sme potom ďalej upravovali ten hrad. Takže to bolo skôr také, akože na základe konzultácií a výmena tých informácií. Samozrejme, celá vizualizácia nie je len vymyslená predstava animátorov, ale stojí na reálnych vedeckých výskumoch archeológov a historikoch, ako hrad vyzeral v 17. storočí. Čiže tie výsledky výskumov treba spracovať do podoby podkladov. Sú to väčšinou metrické podklady na spôsob zjednodušeného projektu, ktorý sa odovzdáva potom ľuďom, ktorí realizujú konkrétne animácie. Čiže výsledkom je 2D projektová dokumentácia historického stavu hradu, a ktorá sa potom premieta do tej rozšírenej reality. Tento projekt sme realizovali vďaka podpore z Vyšehradského fondu a rozpočet tam bol 25 000 eur. Veľmi ma to teší, je to také, sú na župe veci, ktoré ma nebavia, ale tieto prípady, kedy rozvojová agentúra, ktorú sme založili vďaka tomu, že poslanci, že sme sa zhodli naprieč celého spektra politického, že sme dali do toho 2% z celkových príjmov na rozvojovú agentúru a toto sú už výsledky. Ako sme sa dozvedeli, hrad Revište je síce prvý takto zdigitalizovaný hrad, ale nie posledný. A nie je vylúčené, že pôvodných 7 miest na tomto hrade, ktoré vás prenesú do 17. storočia, sa rozšíria o ďalšie takéto stanovištia.